Janka Hraška. Náš hlavný hrdina Janko sa narodil ako 3687. dieťa. Mama Anna Hrašková, rodená Kapustová, bola povolaným žena v domácnosti. A otec Jan Hraško bol gazda. Súrodencov mal presne 3686 predtým a ešte 4 milióny bodov. Všetci boli ako jeden. Presný počet nie je úplne známy, ale je to jedno, pretože... Pardon, mám trému. Prvýkrát takto hrám. Takže náš Janko Hraško bol výnimočný. Bol famózny. Bol maličký a bol náš. Dámy a páni, privítajte národného hrdinu, poradcu chudobných, cestovateľa, mága, megastar, Janka Hraška. Mami, prosím, teraz nemôžem, vysielame. Čo? Čo ma nevidíš? Áno, dal som si novú kravatu. Čo? Áno, zbabal som všetky buchtičky a vypil všetko mliečko. Joj, stále ma nevidíš? Tak prepni na iný kanál, čo ja s tým. Mami sú niekedy otravné, že? Mami, prestan, strávňuješ ma. Čo, stále ma nevidíš? A čo ja s tým? Akú šošovku chcel som reznie? Čau. To viete, jediné dieťa. Pre Kristove rady, pán riaditeľ. Aha, prepáčte, no, myslel som, áno, viem, rozumiem, nie ma vidieť. Nebojte, zariadím to, nič sa nebojte. Anča! Na nás maličkých sa ako si zabúda. Tak ešte raz. Vítajte pri sledovaní Janko Hraško Show. V tejto sále vám budeme prinášať príbehy ľudí, zvierat a vecí, ktoré sa akýmkoľvek spôsobom zapísali do našej histórie. Začneme príbehom najpríbehovatejšou, rozprávkou najrozprávkovatejšou. Začneme príbehom. Bolo to tak. No tak, madám, prestaňte plakať. Utopíte ma. Topí sa váš jediný syn. Pane Bože, tak veľmi by som chcela dieťatko. Malinké, maliličké, ako tanička. Čomiška, hrášok by mi stačil. Dieťatko malé ako smietka na peci. Robíme s mužom poctivo už 10 rokov. A nie čo sme nevynechali. Vždy o 10-15. Môžeš si to skontrolovať. Susedom pomáhame. Všetky susedovci majú deti. A Fazuľkovci, tí si kúpili dokonca aj koňa. Tak prečo nie my? Bože, prečo? Bože, ja sa tu po darovnici modlím, a kto starému obeť zanesie?
Ja? Čo? Pravím, že ja. Prepáčte, ja som to tak nemyslela, nemusel si osobne. Keď vravím, že zanesiem, tak zanesiem. Ale najprv okoštovať. Čo si varila? Halušky, ako každý piatok. A polievku máš? Dobre, stačia halušky. Presne, tak som si to predstavovala. Je zo mňa celá Hraška, syn, teší ma. Hrašková mama, nesadneme si? Ty si moje dieťa? Len žiadne reklamácie, prosím. Čo ma nespoznávate? Ja len, že si taký Úžasný, svetaznalý, famózny, zelený. rasistka, Špunt, hovrida. burka, To pravá sa ozvala. synáč. Dobre, budem tvojim synom, ale každý pondelok budú namiesto hrachovky buchty. A nebudeš ma nutiť do učenia. Občas ma necháš spať s neumytými zubami. Ale hygiena je A do kostola tiež s mierou. tak dlho som na teba čakala, si taký chud. Zadrž. My deti sme na to citlivé, tak? Čo bude s obedom v preávku? Aký mám? Do paroma, čo bude s obedom preávku? Do paroma 12:15, ten už určite hromží. Do paroma, do paroma, do paroma. Ponaučenie pre rodičov. Nikdy nenadávajte pred deťmi. Čo ako do paroma? Nenadávaj, synáčik môj. Veď ako mu obed zanesieš, veď ty si... No čo zás? Malý? Podľa vás som malý? Nezvládnem to? Mama, zobuďte sa. Mám už skoro 2 dní. Zabavte ako halušik a bez rečí. Inak sa urazím a pôjdem s vajcom na vandrovku. Ženská, toto je čo? No batvošte. Toto je batôž čuličkovej pravnúčky, dieťatko. Toto mám odniesť za povy, aby ma na mieste od zlosti rozpučil. Pozor! Zabavte ako obvykle a bez rečí. A neplakať, váš syn ide do sveta. A ešte niečo. Zabudol som príbor. A mladší neubližuj. Nebudem. Starší si váš. Nebudem. Na matku nezabudni. Janko Hraško bol veľmi šikovný. Z hodinových prúží si montoval zlepšovák na prekonávanie veľkých vzdialeností. Putoval horami, dolami, až zrazu zastal. Pred ním sa čutal obrovský
obrovský potok. Rozbehol sa, aby potok preskočil, no rozmyslel si to. Druhý breh bol príliš ďaleko, to by nezvládol. Napadla ho však skvelá myšlienka. Chytil bato, hodil ho na druhý breh, nasadol do lyžice, vidličku použil ako veslo a preplavil sa na druhú stranu. Potom už len zobral batoh a pokračoval v putovaní. Putoval, slniečko mu svietilo do tváre, popiskoval si do rytmu. No čo čert nechcel, Janko Hraško znova padol do pasce. Presnejšie, do jamy. Krčak s polievkou sa rozbil a jama sa premenila na obrovskú polievkovú vaňu. Vyzeralo to tak, že náš malý hrdina sa utopí. Rýchlo chytil vidličku, zaboril ju do jamy a polievka vsiakla do zeme. Ešte stále však nemal vyhraté, ako sa taký maličký vyhrá bez jamy von. Ale ani toto mu nerobilo problém. Zobral batoh, rozbalil ho a začal vyberať halušky. Pekne jednu na druhú. Vytvoril si schody a vycúpkal von. Je to proste génius. No tak zaber, keramička ľudo. Repkata zdochlina. Kato ťa Moment, za to, že ti žena nedoniesla obed, mi nemusíš celý deň nadávať. Prepáč, som hladný. S manželkami je niekedy kríž. Ako s ktorými? Moje síce kradá, ale na mňa nezabúda. Ty hovato, ešte si ma nepil. A tiež to vidíš? Hej, asi od chlapu. Asi. Ňaňko! Tu som! Ňaňko, obed vám nesiem! Tu som! Čie si? Tatkové? A ktorého tatka? No môjho. Ktorý je tvoj tatko? Mojej mamky muž. A ktorá je tvoja mamka? Môjho tatka žena. Ktorá máme Nenadávať! tak je to jasné. No ale kde si sa tu vzalo? Nemohli by sme sa nazývať v mužskom rode. Tak sa cítim, ako si nesvoj. Som Jano, poznáme sa. Tiež, Jano, teší ma. Som váš syn. Budem mať spolať. Vy sa teraz nejak najeste a ja začal si po individuom poriem porad. Čo je? Nič. A môj syn povedal, že ide s individuom orať. Vstávaj! Mohli sa mŕtvi a nenašli na záber. A polievku neposlala? Neposlala tatko, ale nie, aby ste mu hrešil. Prišiel pes, rozbil hrniec a všetku polievku vychlípal. Aha. A halušky sú dobré? Koštoval si? Dobré sú dobré. A toto je čo? Ej, do paroma! Veď to nie sú halušky. To je blato s pieskom pomiešané. Faganisko, kde si môj obed zapotrošil? Siedol som, tatko. Nedalo sa vydržať. Taký hlad ma cestou pochytil. Začal sa to hen pri veľkej mohodralke. Putujem, nôžky ma bolú, slnko na ramenách páli. Ale vravím si, vydrž. Aj keď s takým malým, tak ťažko pracuješ. Vydrž. Vedel som ti aj niečo všetko iné radí. Ale tu zrazu, porušku sa čosi zvrtlo. Hlavička sa zakrútila. Tak u koniec sveta ide. Ležím si na zemi úplne vysilený, ale hovorím si, vydrž.
Božie. Nejako sa isto nebudú hnevať. Veď si jediný syn. A jediný syn. To je viac ako halušky. To je viac ako polievka, to je skoro utopil. To je viac ako presne hovecina. Hovecina? Ups, prepáčte, trošku som sa pozabudol. Tak, keď sa už nenevážne, idem zase orať. Dám ti 200. Ešte mu daj. 300. 350, ale vaš už nemá. On nie je na predaj, vaša urodzenosť. Nie. Dobre, dám ti hodinky z vodopisu. Nie. Tak mi aspoň požíčaj. Vráti. Hej, ťa poznám a to vaše vrátim. Keď sa budem pýtať, späť vezmete mi chalupu. Starý, mám narodky. Ja ho chcem mať! Zastavte tú fontánu! Však nám sa len dole osloví! Synak, poď, rodina porada. Ubegaj ty sprosté zviera! Ja tu ti dám krespapujú spať ruky! Dobre, teda, predám. No ale musíte mi dať tých 700 zlatých a novú chalupu. Хорошо. Девочка, kde má môj mešoc? Stop! A nesmíte mu hovoriť maličky. Dobre, a ty? Najchrabrejší z najchrabrejších. A ty najchová? Najchová? Beží! Najchová? Beží! Čo ku mne?
Tatínko už dávno zapážil polievka studená a oni ešte nie sú doma. Dúfam, že sa im niečo nestalo. Prekvapenie, žena moja. A bude aj chalupanová. A kde je Hráško? No, vieš, bolo to takto.